sa používajú vo vinárstve ako číriace prostriedky. Môžu sa tam vo víne nachádzať stopové prvky. Práve vaječný bielok sa používal pri najstaršom systéme čistenia vína. V súčasnosti je však niekoľko technológií ich spracovania. Obávať sa preto alergénov v každom víne nemusíte. Sme robili analýzy a v slovenských vínach sme túto látku nezachytili. Pokiaľ sme ju zachytili, bola uvedená v zložení. Táňa Slivková, televízia JOJ. Brazília sa spamätáva z hrozivého požiaru v nočnom klube, ktorý zabil až 233 ľudí. Viac než polovicu tiel sa podarilo identifikovať a niektorých už aj pochovať. Väčšina obetí sú študenti do 25 rokov. Polícia už zatkla pravdepodobných vinníkov. Klub už takmer pol roka fungoval bez licencie. Tieto videá zverejnené na internete majú byť posledným záznamom toho, čo sa dialo v klube pred tragédiou. Vystupovala známa brazílska kapela, ktorá pri svojich koncertoch používa pyrotechniku. Koncert sa skončil smrťou 233 ľudí. Podľa svedkov má na vysokom počte obetí svoj podiel aj ochranka. Keď som sa snažil dostať von, personál ma zastavil. Kričal som horí, horí, ale ochranka si neuvedomovala vážnosť situácie. Až potom ich tak prevalcoval a vykopol dvere. Tí, čo sa dostali von, sa snažili vyťahovať aj ostatných. Použili na to všemožné spôsoby. Niektorých dostali von ťahaním za vlasy. Podobná tragédia sa v Brazílii stala už pred 10 rokmi. V preplnenom klube zomrelo pri požiare približne 100 ľudí. Nemôžem uveriť, že sa to stalo znovu. Bol to hrozný pohľad. Ľudia sa nevedeli dostať von. Videl som ich tváre, ako sa v panike snažia zachrániť seba aj ostatných. Niektorým sa to žiaľ nepodarilo. Niektoré telá sú veľmi zničené a pre príbuzných a priateľov je veľmi ťažké ich identifikovať. V Brazílii vyhlásili štátny smútok. Dnes pochovali prvé obete tragédie. Videl som veľa mojich priateľov, ktorí boli pochovaní. Ľudia, ktorí sú mi blízki, dvaja bratia. Pred chvíľkou som zistil, že ďalší z mojich priateľov tiež zomrel. Polícia už zatkla majiteľa klubu a 2 členov kapely, ktorí v čase vzniku požiaru hrali na pódiu. Medzi obeťami bol aj gitarista, ktorý najprv ušiel, ale neskôr sa vrátil, aby zachránil svoju aparatúru. Jana Koudelová, televízia JOJ. Zemiaky a vajcia sú dnes takmer o polovicu drahšie ako v lani. Ukázali to najnovšie prieskumy štatistického úradu. Za zdražením je vraj slabá úroda a nové európske pravidlá pre chov sliepok. Do čela rebríčka cenovej hitparády sa dostali v decembri zemiaky. Kilogram dnes stojí v priemere 46 centov. Za 10 slepačích vajec zase zaplatíme zhruba 1,87 €. O niečo drahšie sú aj výrobky z mäsa. Naopak lacnejšie ako minulý rok kúpime jogurt, margarín či čokoládu. Kolega Rastio Striško stále sleduje miliónový ček, ktorý sa má uskutočniť už o niekoľko dní na ministerstve financií. Ide o laicky povedané obnovenie softvéru, ktorý využívajú úradníci ministerstiev a ďalších štátnych úradov. Podľa zdrojov TV JOJ má za obchodom stáť vysoko postavený funkcionár finančnej správy. Ministerstvo to v reakcii pre televíziu JOJ poprelo. Ministerstvo financií sa chystá obstarať služby od spoločnosti SAP prostredníctvom spoločnosti Hewlett Packard v hodnote 1 061 000 eur, a to priamym zadaním. Ministerstvo financií neobstaráva nový softvér ani nové aplikácie, ale len služby aplikačnej podpory k už dodanému dielu v minulosti, ktoré bolo zazmluvnené v roku 2002, respektíve 2005, a vzhľadom na autorský zákon a práva z neho vyplývajúce ministerstvo ani nemalo inú možnosť. Členovia globálnej investigatívnej spravodajskej siete GIN televízii JOJ však poslali informácie, ktoré naznačujú, že má ísť o miliónový